to hrajú. Opol by som normálne náražil monitor teraz, maj by som chrachel najebáno ten monitor, chápeš? Že som o pol sekundy nemohol neskôr vyskočiť. O pol sekundu vyjebáno. Ahoj, chat, jak sa máte? Ani som nesvičil nič dneska. Dneska som mal jeden, čo som dneska robil také, že ako... Keď to bereš z toho zdravého hľadiska, z toho, čo by som proste nemal robiť, tak dneska by som z toho, čo som robil, nemal len robiť, že som vypil asi deci vody za celý deň. Zjedol som dve škatule marlenkyných guličiek. Zjedol som pizzu. Mal som klobásu a mal som slaninu. Ináč bolo všetko v pohode. Ty kokot. A to som spadol 12. Ty kokot. Celý deň je v piči dneska. A ešte zájmem aj pivo. Marlenkyne, počúvaj, aj čokoládové, však som to mal vlastne na Twitter fotku. Aj čokoládové, aj tie medové. Ja neviem, či existuje lepší koláčik, alebo lepšia sladkosť, jak tie skurvené guličky. Akorát sme objednali, ja, Lukáš a Žolo, tie Final Mouse, už prišli na Amazon. Aj na náš, nielen na americký. Tak sme objednali tie Final Mouse a objednal som si takúto nejakú flašku, len 2,2 litra, vieš, lebo toto je litrovka. Tak takúto nejakú podobnú, len 2,2 litrovú. Takže vlastne táto myš sa dá teraz u nás kúpiť. U nich to je za 80 dolárov, u nás to je jednak jednej k eurám. Lenže doprava píčoviny, vieš. Ale neviem aká je. Takže dám ti vedieť. Takže určite ju nekúpuj unáhlenie nejako, jak ju chceš teda kúpiť. Ale začali všetci úplne, že nesmierne chvália. Že vraj je strašne popičí, má nejaký nový senzor. A že je strašne, strašne lahučka. Ono má, neviem či má náhodou pod, počkaj, mám pod 80 gramov. Alebo tá prvá mala pod 80 gramov. To je úplne smeť, to je úplne lahučké v ruke, chápeš to? Ty kokos. Hlavne, že tebe Ježí baba hovorí, Miško, ti búzna. Nemôžeme nejako filtrovať retardovaných idiotov, odtiaľ to, že by sme cítili len to normálne a mohla by to byť normálna debata a nie... Hej, priebám. Čo ti jebe, to čítaš tady niekedy ten chat? No. Chat, môžete prestať, kedy sme bývali pohodička a vedeli sme aj pokecať. V piatok večer sme sem prišli, dali sme si pivo a bola jeba. A teraz tu normálne koko nevie gramatiku, ešte aj píše od veci píčoviny, si retardovaný či čo? Jebe ti? Kurva! Čet, kedy ste boli po piči ako... Teraz to je lesníctvo celkom. Moc, one, kúkáte Reddyho alebo niekoho do piče. Aký streamer taký, čo to vôbec nie je pravda. Čo ti jebe? Keby to je tak, tak by to bol každý po piči, rozumieš? Keby to je tak, tak... Nemôže tak byť, lebo toľko ľudí po piči na svete není, ako som ja, rozumieš? Máš pravdu, toľko obmedzených primitov na svete nie je, smiley face, ako dopadal včera ten Neo. Prečo by ste kúpali, keby sme slabí kokoti? Počúvaj, predstav si, jakú má frajerka smolu. Normálne mala, počúvaj, ja mám iPhone normálne od 4S-ky. Rozumieš, od 4S-ky mám iPhone, nikdy ani žiadna nič chyba, pokiaľ som sám si nerozjebal displej, vieš? Nikdy nič. No. A frajerke sa dojebal už normálne druhý po sebe, povedz mi, jak je to možné. A vieš, najhoršie je, že ten jeden sa je dojebal ten, čo som jej, ja vlastne dal ten svoj, že ja som jej dal 6S-ku moju, s prasnutým displejom som jej dal, nech si vymeniť displej, vieš. A ja som si vybral ďalšiu novú 6S-ku, vieš, keď sme hrali tých Pokémonov. A jej sa pokazil, tak som jej povedal, že nestresuje, že dám ten svoj a, alebo že pôjdeme a kúpime nový, vieš. Jako? To myslíš, že kvôli tomu? Proste žena, ona má smolu ako v tomto. A mne to bolo ľúto ako, lebo mne ten telefón išiel, vieš, a ja som jej ho dal a ona mala svoju šestku, ktorá išla dobre. Ja som povedal, že načiť je tá šestka, že daj to bráchovi, že ja ti dám moju šestku. A počúva, ty nevieš, čo sa šaďo vystalo. Že len si vymeníš displej asi v pohode, vieš, a ja som jej ho dal a si vymenil displej a prestal jej ísť ten telefón, chápeš? To je v piči. Vieš, čo sa šaďo vystalo s iPhoneom? Čo? On mal tú štvorku či keru piču a vtedy ho mal dlho, nie? A každému sa smial, že do piče, ak to môžu rozjebať ten displej a takto. A frajerke sa rozjebal displej. No. No tak v robote si predstav, vieš ako je košela, tak ako pri srdci máš to vrecko, nie? Okay, here we go. Tak no. Proste v robote sa išiel zohnúť pre niečo a mal tam ten telefón, mu vypadol a jebol na displej, sa rozjebal displej, nie? Čo žive, no. A prišiel ti domov a tam je aj zozadu to sklo, nie? No. Prišiel ti domov a v kúpeľni mu tiež bol na druhú stranu a jeden deň ho rozjebal celý. A počúvaj, a to mne sa vieš, čo stalo? Predstav si, ja som dal, normálne som si dal tiež reklamovať iPhone, ako to nemala byť normálne nejaká oprava, pretože s tým nič nebolo, ale iPhone vymenia kus za kus, vieš, že oni ti ho neopravujú, ale ti nový iPhone, vieš? A proste som to využil a vypýtal som si nový iPhone, tak mi dali nový iPhone, si predstav, a rozbaloval som ho vo fitku a tam kachličky. A normálne, ak som ho rozbaloval, sa mi vyšmykol z ruky a normálne padal mi na zem a verím, že aspoň zachránim nohou, tak som ho odkopol normálne pod skrinky, ty kokot.
Čoči, počkaj, nie som tu. Tak to aj ten prvý rozbalený, tá sedmička, to tiež hneď typko jebol na zem. All right, we're doing the reveal. His name's Jack. Prvý rozbalený iPhone, čo bol, tak to je aj na videu. Bude mu to jebol na zem. Dúfam, že prebiede CS-ko, keď čupak 17 vesácovka, podík. Vyhráme, smiley face. A ja chcem, že ho mám nedaj. Ale kurva, vydržte. Ježiš, to sú kokoti, oni proste by ma nikdy nezabili, títo sráči skurvení československy, ti hovorím, keby tu normálne do chrbáta sa nenarodí. No jasné, že do chrbáta. Hej, ja čekám na vás, ideme hrať, ale neviem, či... Ale to, piče skurvenej. Čo stále? Nejde mi to. Tak vezardni kom, kurva, nebliač. Ideme hrať CS-ko, chalaň, CS-ko, len čakáme na žula, kým sa mu fixne. Háže mu taký error, čižo. Dobrý rank máš, Lukáš, to čo máš, tyko, nebol si globál náhodou? Drž piču. Nejmávalo. A zase ja som bol, takže pohoda. No. Od druhej ráno sme prejebali Italii, si predstav, lebo náš kokot mal za... Bol to 16-14 sme prehrali a mal 7 fragov alebo 8. A počúvaj, a normálne typek náš mal UMPčko, ale USPčko normálne začal 1v1. Predstav si, počúvaj, čakaj, ja mu to vysvedlím. 1v1 si predstav, hej? Mohol klačnúť kolo, 1v1. A mal UMPčko a USPčko a ten typek normálne zahodil UMPčko a s USPčkom išiel hrať, kapeš? Normálne switchol na USPčko a že zajebem ho s tým a prejebal. To je najtrapnejšie, čo môže niekto povedať, že normálne sami, jak to používajú tí ľudia. Nožík vo vrecku sa mi otváral. No, že nožík vo vrecku sa mi otváral. Ty koko, to je to ako najtrapnejšie, som nikdy nepočul, ty koko, fakt. Rozmýšľam, či mám hrať... Počúvaj, máme tú otázku, máme tú sexuálnu otázku. Počkaj, máme otázku nejakú, máme otázku. Radši by ste, dvojbodka, mieli sex s kozlem, ale nikto by o tom neviedel, nebo nemieli sex s kozlem, ale všichni by si mysleli, že jo. Mám to preložiť, keď hodinu, keď nejde po česky. Ja tomu chápem, ale... Rozmýšľaš? To druhé. Ja nerozmýšľam o sex s kozlaťom, ty kokot. Mňa to nezaujíma, čo si myslel, vieš nejaký... To je jasné. Tak keby mi nejaký pleb hovorí, že... Však ale to aj tu teraz nejaký pleb príde a povie ti... Ha! Ja neviem, že restrtka, ale ja neviem, čo povie, vymyslím si kokot môjho detka alebo niečo, vieš? Chápeš, to je, tak ma zaujíma ten názor niekoho, chápeš? Takto nejak. Takže za pičovinu. Takže nech si myslí, že chce, nie? Mám piči. Džuka. Chlapci, náš viete o tom, že ja držím vždy short, ale Lukáš mi to vyfúkol, takže nebudem prvý, tak je to iba kvôli tomu, že... Choď, dobre, choď. Teraz im na Ačko, ja, kamarátko, zabudni. Ačko, nie. Nie, nebudeš proti nieku hrať, choď tam, kde si bol, ty skurvenec. Nebudeš si meniť plenty. Nebudeš si meniť plenty už. Môžeš ísť na tie schody? Poď mi poradiť schody do pekla, prosím ťa. Proste by si sa ty nechal poradiť myšľať sa tým kozlom. Lekrem to vybavil. Tam kurva 5 HP. Dváž tam za tým trešom. Dobre, pozriem bude na Ačku, nejaké baráku asi. Ja idem za tým trešom, ak tam môže byť, tak tam môže byť. Možno nie, no. Mal rozjebať bombu hlavou. Kúsoček a mal by si to. Rumburak. Idem do... Práve som došiel zjebaný z jesta a idem, čo mi pomáha negrtať city. Kú, to je milé, bro. Kempím dom. Skok, on letel a dal mi hlavu, rozumieš? Proste v lete mi dá hlavu, videli si to šťastie skurvené, už som ho mal kokota jebleho. Ale kurva. To čo tu akože robili mi povedz? Neviem, čo tam akože sa tvárili, ty koho, čo tam išiel rebríko. To čo akože tam chceli spraviť, tí žebráci skurvení. Odiaľ strilu. Konektor. Trafil. Ešte jeden dáme, jeden náš hodin, PDC HP, konektor, PDC HP. A jeden, a jeden... A jeden je v auce, PDC. Ale do piče, veď nám ide, je, kurva. Ježiš. Tak koľko zlas si ma trafil, jebe mu? Povedz mi ale, kde si mal oči, ak tam normálne naskoro bol pol hodinu, sa kúkal na teba. Kde si mal oči, prosím ťa. Sa kúkal na telefón, neuver mi. Ready, sa kúkal na telefón. Na bečku. Počkaj, oni normálne sa boja toho Ačka, ty kľudí skurvy. Oni ako prešli? Ja neviem. A ešte jeden na mide, choď mi to piče, kurva. Koľko ich tam je? No cez short prešli, ja neviem, čo tam robia na tom mide niekto, kto tam je. Ale však na zrovni boli dvaja alebo traja, ty kokot. Čiže keď tu máme dvoch autíkov v týme, tak to je piči! Ako pomáham ti, no. Ale naraz dvaja, ty kokot! Aj to spôrba aj z vrchu, už sme na Ačku. Ticho. Po jednom keby idú, tak by to bolo tisíckrát lepšie. Tisíckrát, kurva.
To je ono, chalani, kurva. Tak sa to do piče má hrať, chápete? S kľudom, žiadne nervy a tak. Už môže byť následný, alebo nemôže? Cez flash. Choďte do piče s takými... Kikni ho do piče, rýchlo, dajte vo na ňo. Kikni ho, budeme hrať za dvoch, pohoda. Dáme tak nič. Čak ho kikníme, on už štvrté golo je af do piče. Kikni ho do piče. Prvýkrát išiel do baráku, Ačkojo, prvýkrát ti hovorím. Pozri sa. Nám ide, pokud len. Žol zažal písť, aby som nervou. Čo ti jebe? Tak toto je buzera normálne. Uhni, prestaň je. Pomožte mi, kurva, dva ste v plenče, jebe vám! Čo ti jebe? To si vám čo robil, kurva? Reddy tam sedel na ninjovi a ja som akurát zobral bota. Tak to vám jebe ináč, ty kokot. To bolo čo ako? Luka. Prejebali sme na 100% už teraz. Už Reddy, je to vtipné, ty kokot. Vtipné je to jak kokot. Dva v plenče, moji, videli ste to? A nič? Kikni ťa ono. To mne, ja mi nepomôžem, tomu pomôžeš, chápiš? Chápiš, tomu pomôžeš? Ja som najvinie zas. Našrte mi low HP! Dvaja našrte, traja našrte, traja našrte, chalani. Jeden má low HP, strašne. Tak človek, čo má dva fragy za 20 kôl, zbral buta. Pekne, Reddy, no. Pekný, dobrý si, jak kokot. Neber to buta, Reddy, fakt jebe na to, kurva. Nechaj to na nás, do piče! Už našrte, už bude do kina asi, chalani. Dostal nohu. Ja som v kine a vás jebe, na to budem... Počkaj, dvaja majú, že normálne do 30 HP, chápeš? Dvaja. No a ešte jeden malo. Ale on je ešte jeden v konektorí. Konektor. Dobre. Konektor last. Posledná pozíška house. Ako... S výčelom Brian nemohol som teda hneď, vieš, to chvíľku trvá, kým sa to loadne. Bolo ešte baráku hore pri aute. Ale choď mi do piče, proste to čo jemne, tordos, ty kok! Neviem, kde bol chalani. Asi bol v kine. A ja som myslel, že je v... Možno je v hornom kine. Ako počkaj, povedz mi, že ideme hrať normálne, ideme hrať po 4 dňoch CS-ko a hneď sme hráme 4, hneď prvú hru. Bože, ja už mám nervy, ja už lebo si ho kukli, pretože si ho kukli, že bol AFK chat, on stál na mieste, chápeš? Však ale ten kokot stál na mieste, koľko bol ten primitív náš, povedz mi. 4 asi. 4 kola bol AFK. Dva fragy a chcel ma kiknúť, len tak proste. Dobre, eko chalani, eko. Pičoval, že nič nerozpráva, lebo prídem na mity kokot a tam už normálne ma čaká oné. On je tu na hneď, je mu jebe. Koľko som hral, koľko? 63 v dvoch, 63 v dvoch. Čo prosím? Boha chalani, pomiň ich rozjebať, oni sú slabí, ty kokot. Čo tam hrá iba jeden ale... z nich, tí rozhľadní sú šupáci a... Chápeš, že my hráme proste traja, lebo máme bota a Reddy nemá deň, alebo... Ten bot fejkoval Bčko, lepšie taktika, jak my, že? A už mid rushuje zo... Ale chod. Počúvaj ma. Hen tak mi ako najbal, fakt s tým pamasom. Ja už ďalšiu nejdem. Ideme ešte jednu. Negatívny stream, ako už ak CS, čo si myslíš? Mama, určite nejdem, mama. Jak sa ponáhla, chlapci, jak potkan pojebaný! Ježiši Maria, tento dystopian, čo to je za kokota mi povedz? Ukáž mi toho retardovaného idiota. Dvojhodinového, ty kokot. No jasné, Portugalčan. Primitív. Čo teraz? Chlapci, Galil? Galil for the win? Už to sú žebráci, to deň majú aké pozičky, mi povedz. Plentujem na B. Na tvoje, na Bčko plentujem. Sráči skurvený, hihihi. Please! Oh, si niekto to vypol? Dáš si streamovať Metin? To máš oddychovku? Áno, to ja nemôžem, ja som rád, že mám nervy, kámo. Poďme, kto som na ten mit, ak ho bude rášovať. Ja budem zaspávať v 50-ke, a nie teraz, kurva. Teraz potrebujem nervy, chápeš? Poďte sem, ak môžete. Ale choď mi do piče, fakt. Ty kokot, proste, táto hra je priebaná. Kde? Nehytol som ho. Vyšiel aj z baráku, že brak. S tým rozlišením skurveným pojebaným. Ale kurva, nechytajte do piče a hrajte do piče, kurva. Môžem ich zajebať, že brákov slabý. Mohol som ich zajebať. Jo, Majo, veľký za 2 mesiace sérii, sup. Však hrám do piči, čo sa dá, ty kokot, ale proste nič. Tu sa už nič nedá. Tu sa škrieka, nie že... Reddy, to fakt má 4-20.
ale počúvaj normálne. Dokrát pavúky, chápeš, na každý smer. A Gigi napíše, chlapci, ty skurvenci vyjebaní. Chodí sami, ja idem sa o solo SEU. Prečo si takýto? Lebo nechce prísť o globála. To sa tak bojíš oranžík nejaký? Nejdem o ránu vôbec. To prečo nejdeš? Mám nervy, lebo proste dostaneme kokota do týmu a ready má 4 fragy do piče. Potom už ani ja nič nedávam. Pa. Môžeme ísť mema. Však aj tak som už saplím. Že pohoda. Už si? Však? Nejde o ránu. Poviem mema, aj tak som už saplím. Ale až teraz som si všimol. To po jednej prehre nás, ťa to zjebalo. To je halúza kokot. Ready, kde si? Poj. Ale musíš rozprávať. Nemôžeš tu byť proste, že bot, chápeš? Musíš rozprávať a hrať ready. Bolesť. Ale nie, ty, chápeš, ja už to beriem ako, že to je taká rutina, že to musím zlo zažívať, tieto pretlaky. To ako, ja si to neviem ani... Ja neviem, kedy som to princesku nezažíval toto. Ja to beriem normálne uštec, je tak? Počúvaj, Luker, pál do piče s tými tvojimi skurvenými stránkami, čiže to jebe, debil. Môže mi dať niekto ban, dík, chat. Ready, na budúce nehor... Na, plentujú? Otáznik? Normálne sa zajebal. Prečo musíme putkať sa nejak prijebaný? Prečo? Ako to by som sa mal ja spýtať, ty koľko? Ja som držal celú čas piču, celý čas. On sa ma aj opýtal, že áno, neplentujú na ho plente. Stačí ja ho zajebem. Kde sú a pičovinu. Ja som zabudol pozrieť ten link, áno, nie, do piče. Opul by som normálne náročne monitor, teraz maj by som chrachel najebal na ten monitor, chápeš? Že som o pol sekundy mohol neskôr vyskočiť. O pol sekundu vyjebano. Pomôž mi, Red. Odkiaľ je, odkiaľ je. Do hrbáta, kurva! Ready! Ja že... Kokuda, že ti mám s týmto za nami pomôcť! Odkiaľ vie, že na som longu. Tu mi povedz. Zostaň čo, lebo ešte be. Počkaj, ja som videl ten čin, len som videl, kde stojí ten kokot, chápeš? Tento ruský pič, čo tam má za prijebanú fotku, ty kokot, tú babu s fúzami, čo mu to jebe? Retard, ty kokot. Videl som mu ten vyjebaný tieň, ale kde by stál, tak to ma fakt ako nenapadlo, že bude... Ježiš, to je kokot. Ja nemôžem hrať takéto hry, to bolí proste, to bolí. No jasné, že je zlada si po... 50 na 50, aby som mu dal nič. Prehrali sme ako kokot proste. Prejbali sme ako kokot a nedá sa to ovplyvniť žiadno. Som nasraný čet. Bude easy? A nebude kapo, dneska bude for honor asi. Bude CT asi. Dúfal som, že sa aspoň uhne, vieš, ale ako jen tam, že tam strlečko držal proste, to je ako jebička. A dúfal som, že sa zlakne aspoň tou granátu a točí sa späť, vieš, ale ako si nie, no. Že Lyndon Rage kompilácia je celkem po piči, trošku som si uchcal, si sa došťal vyzvetý idiot. Chod do konektora s nožíkom, dávaj. Poď, zároveň, normálne utekaj nám s nožíkom, ani my ideme aj zbraň, bež. Pojdeme obidva. Celý konektor prebehni s nožom v ruke. Či máš bols. Neeeee! Čo? Ready, ja ťa zajebem, kurva! Ste povedal. Jak to je, počúvaj, celá mapa, aby sme ho zrovna našli toho kurva jebleho. Choj do piče. To sme mali, to bola jaká šanca, povedz mi z celej mapy, jaká to bola šanca? To, no maj ručku ruletu, keby hráme, tak sme mŕtvi obidvaja, ty kokot. Nejda, všade sú, hore, dole, ide ti monster. Od... čo? Odkiaľ? Čo len tak strelil a jebel ťa. Od sudov, možno ti videl. Oh, dve hry, dve prehry, príjemné vypiať CS-ko takto. Dvakrát sme prehrali 16-6, ty kokot.